I guarantee you, on Facebook, someone's going to go, I need blah, blah, blah. Okay. Ale môže vám zaručiť, že v blízkej dobe príde na Facebooku nejaká otázka. Kto pozná niekoho bla bla bla? I know bla bla bla. Hold on. Hey, a ja poznám bla bla. I hook up people on Facebook all day long. Ako ja keď idem na Facebook, tak dávam ľudí dokopy celý deň. To je všetko, čo tam robím. I don't always ask for 10%. Sometimes I just do it for free. Nie vždy vítam 10%. Občas to urobím len tak, lebo I probably hooked up 1,000 people this year. Len tento rok som pravdepodobne dal dokopy viac ako 1,000 ľudí. 500 people around the world needed something, I had 500 people that could give them. Hej, čiže 500 ľudí na svete hľadalo niečo a ja som poznal 500 ľudí, ktorí to niečo mali. One of those deals is worth $30 million. O, mimochodom, jeden z tých obchodov, ktoré sa uskutočnili, bol asi v hodnote $30 million. I met the guy on a plane. Hej, a s tým chlapom som sa stretol v lietadle. Just started talking. No, sme sa bavili po ceste. What do you do? What do you do? Čím sa živíš? Čo robíš ty? Čo robíš? You build power plants? Ty staviaš elektrárne? I have a guy in Mexico with a lot of money who needs a power plant. Teraz mám tam kamaráta v Mexiku, peniazí má dosť, ale potrebuje postaviť elektrárne. I put them together. Tak som ich dal dokopy. Now, when it gets done, dobre, a teraz? Could be 5 years. A počkám teda, a keď sa to celé dokončí, možno, že to bude trvať 5 rokov. I'll get paid about $10 million. Ale keď to celé prebehne, tak dostanem asi $10 million. On a plane. A to som len letel lietadlo. Really? Really? Yeah. Fakt? Really? Naozaj? You hook people up. Dajte ľudí dokopy, spájate ľudí. But that's what you're doing on your own business. You're hooking up a potential customer with your product. Ale to je to isté, čo robíš aj vo svojej firme alebo v tom, čo robíš. Dávaš dokopy, spájaš človeka, zákazníka so svojím produktom. There's a chapter in the book, you better know your product inside and outside. Hey, je tam aj kapitola v tej knihe, ktorá hovorí, že musíte poznať svoj produkt odpredu, odzadu, zhora, zhora.